Nedávno sme v televízii Mistral odvysielali žihadlo o historickom postupe MFK Zemplín do najvyššej súťaže. Jedným z hostí bol aj tréner František Šturma. Ten nepociťuje prehnaný rešpekt z prvej ligy. V žihadle dal do popredia fakt, že už v druhej lige hráčov pripravoval tak, ako keby už hrali medzi najlepšími slovenskými mužstvami. Prispôsobil tomu tréningy a herný systém. Takže vďaka tomu bude MFK Zemplín aj bez zvučných mien bojovať o čo najlepšie umiestnenie. Hosťom žihadle bol aj kapitán Michal Galo. Hovoril som s ním aj o ťažkom vyžrebovaní v úvode sezóny. V prvom kole Michalovčania privítajú majstra Trenčína a potom dvakrát hrajú vonku. Aj napriek tomu podľa Gala kolektív zabojuje o čo najlepšie výsledky a na svoje konto si chce pripísať prvé body.